Presné informácie a z prvej ruky. Pani Soňa Sláviková je odborník na úvery zo Slovenskej sporiteľne, takže ideme sa rozprávať aj o tom tvojom úvere, aj o tých vašich úveroch. Ešte predtým by som predsa len chcel vedieť. Lokalita je vždy veľmi dôležitá. Slovenská sporiteľňa pravdepodobne prichádza s nejakou dobrou, peknou novinkou, ktorá uľahčí orientovanie sa v danej lokalite. Je to tak? Áno, je to tak presne, ako hovoríte. Máme tu takú veľmi šikovnú lokalizáciu nehnuteľnosti. Predtým, ako prídete do banky alebo spojíte sa s realiťákom, dá sa aj z pohodlia domova si na tejto stránke pozrieť, kde sa daná nehnuteľnosť nachádza a aká je infraštruktúra v jej okolí. Pretože dobre všetci vieme, že treba sa dopraviť aj do zamestnania, občas k lekárovi, občas treba niečo kúpiť v potravinách. Takže keď si naťukáme túto adresu, v ktorej teraz sme, Buratinská 65, na lokalizátori vidíme, že táto adresa je veľmi dobre pokrytá dostupnou infraštruktúrou, čo sa týka sieti potravín, alebo zdravotnícke služby, verejná doprava, škôlky a pošty. Toto si môže urobiť ktokoľvek, kdekoľvek na Slovensku. Áno, presne tak. Kdekoľvek na Slovensku, z pohodlia svojho domova, treba nalogovať stránku sporiteľne, pozrieť si lokalizátor a tam to je. A teraz poďme zafinancovať. Prídem do Slovenskej sporiteľne, čo si mám všímať na tých ponukách? Čo je pre mňa dôležité? No, tak ako na dôležité je na ponukách reality, či ten realiťak sa nám naozaj venuje a vybaví veci za nás, tak to isté je dôležité aj v banke. Čiže dobrá banka naozaj vybaví a zaplatí za klienta kopu vstupných poplatkov, ako sú znalecký posudok, kataster, poplatky a podobne. Čiže treba si všímať nielen ponuku úrokovej sadzby, treba si všímať aj ponuku poplatkov, ktoré môžu tú hypotéku predražiť. A keď mi toto niekto zaplatí bez nejakých obmedzení a skrytých podmienok dopredu, tak to je ako skutočne dobrá ponuka. Určite odporúčame, keďže sme stále v čase nízkych úrokových sadzieb, fixovať na dlhšie obdobie, aspoň tých 5 rokov. Minulý rok sa stále rozprávalo o tom, rýchlo, banky budú meniť ponuky. Stále sme teda v období dobrých úrokových sadzieb. Ale výborne ste povedali rýchlo a ešte rýchlejšie, pretože keď je dobrá ponuka, treba brať. Ale zase môžem potvrdiť, že stále sme v období nízkych a výhodných úrokových sadzieb. Samozrejme. No dobre, no, máme to už tu. Poďme pozrieť na tento konkrétny príklad. Keby ste brali 120 tisícový úver, splátka vychádza 419 eur, úroková sadzba 1,59. Ale úroková sadzba, ako sme si povedali, nie je všetko. Poplatky niektorých bank dokážu predražiť takúto ponuku, čiže treba si všímať aj tie poplatky, ktoré na začiatku musia byť. Musíte mať znalecký, musíte mať klado katastra, musíte mať poistku nehnuteľnosti. Dobrá banka, ako je sporiteľňa, tieto veci zaplatí za klienta. Áno, toto je hypotéka na 30 rokov. Ak by z toho príjmu sme chceli splácať viac ako 419 eur, ono to vyjde. Tým pádom budeme mať trošku menšiu rezervu, ale dá sa skrátiť, lebo čím je kratšia hypotéka, tým sa zase menej preplatí na úrokoch. Každý dobrý poradca sa vám bude venovať a namodeluje či už inú dobu fixácie, pokiaľ sa rozhodnete napríklad 10 rokov, lebo chcete mať istotu na 10 rokov. Keby ste chceli ročnú fixáciu, pre zaujímavosť je to dopad na splátku len o 7-8 eur nižšia splátka. Ale zase, keby za rok išli sadzby výrazne horšie, vyššie, čo nevieme dopredu isto, mohli by ste preplatiť oveľa viac. A dôležité pre nás v túto chvíľu je, že vieme to zafinancovať a v tejto cene môžeme hľadať ďalšie nehnuteľnosti, pretože toto bola prvá a my ideme ešte na ďalšie.